Kúpila som si toto tričko a toto je part 2, kebyže vám to nedojde. Takže kúpila som si fialové tričko. Potom tu mám legíny, alebo čo to je. Také dlhé zvonce. Potom som si kúpila takéto fialové tepláky. Potom mám tu mikinu, ktorú som si tiež kúpila. Takto vyzerá spredu a takto zozadu. Je krásna, vážne sa mi páči. Potom som si kúpila dvoje takéto tepláky. Aby ste mi uverili, tak vážne dvoje. Také isté. Sivé. A to je všetko. A posledná vec, to je tento nehrdelník. A to je asi všetko, čo som si nakúpila. Tak zatiaľ čaute.